Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri sérii videí Cestovanie časom. Dnes sa presunieme do roku 1986 a ako vždy som si na pomoc zobral zbierku československých šachov z roku 1986, ktoré sú takto pekne v takejto brožovanej verzii zabalené ako nové a môžete si ich zakúpiť aj v šachovom obchode v antikvariáte. Čo sa v tomto roku stalo také veľmi zaujímavé? Na to sa hneď spolu pozrieme a dnes mám pre vás nachystanú fakt, že bombu, o ktorej túto práve v tomto československom šachu sa píše. Poďme spolu na to. Ročník 1986 začína veľkou titulkou Garry Kasparov 13. mistr sveta a samozrejme je tu množstvo o tom popísané. Takisto tu nájdete rubriku Evžena Gonsinora na pomoc trénerom a na tému Piešcová formácia ako predpoklad vytvoření plánu, veľmi, veľmi zaujímavé, ale takisto tu máme od Mareka Vokáča, to je zahájení zavžená sicílska. Takisto ma tu zaujalo napríklad 90 let našeho periodického šachového tisku. Schválne prečítam malý odstavec, pretože sa tu píše: k vydávaní prvního českého tištěného šachového časopisu došlo již na sklonku minulého století v roce 1896. Ale čo som si pre vás dneska nachystal, tak to je naozaj pecka, pretože dnes mám pre vás, priatelia, nachystaný Kasparov gambit. Čo to je Kasparov gambit? Poďme sa na to spolu pozrieť. Ako sa uvádza v československom šachu 1986, druhý diel zápasu Karpov-Kasparov o titul majstra sveta bol z hľadiska teórie šachových zahájení rozhodne významnejší ako predchádzajúci maratón, nakoľko miesto pilovania už nám ich nejaký variant dámskeho gambitu, Kasparov v 12. partii prišiel so skutočnou bombou v sicilskej obrane a je to tam nazvané Kasparov gambit. Poďme sa na to pozrieť, že s čím vlastne Kasparov prišiel. E4, C5, jazdec D4, E6, D4, CX, D4, jazdec X, D4, jazdec C6, jazdec B5, áno, chce skočiť povedzme na D6, D6, C4, jazdec na F6, jazdec 1 na C3, A6, a teraz vlastne prichádza ústup jazdca na A3. No, tu v podstate v tejto chvíli toto sa ako keby všetko hralo, avšak Kasparovi to nedalo a prichádza naozaj s veľkou bombou v 12. partii a hrá ťah D5. Táto myšlienka je vlastne postavená na tom, jednak vlastne on dočasne ako keby obetuje pešiaka, ale zároveň vlastne sa pohrával aj s tou myšlienkou, že jazdec vlastne putoval z polička G1 až na A3. 1, 2, 3, 4 ťahy z 8 sú spravené iba jazdcom, ktorý sa premiestnil vlastne na kraj šachovnici. Ono, to nie je nejaká chyba, práve naopak, v tom otvorení je to všetko v poriadku, ale napriek tomu nejakým šachovým trénerom, ktorý deti učia, alebo mládež učia, že každá figurka rýchlo čo najskôr vyvinúť ošada a podobne, sa pri takomto postupe musia až ježiť vlasy, pretože nielenže ťaháme jednou figurkou 4x z 8, z prvých 8 ťahov, ešte navyše jazdca postavíme na kraj šachovnice. No a práve tu Kasparov teda prišiel s touto evolučnou novinkou D5. A partia teda pokračovala CxD5, XD5, XD5, jazdec na B4 a v podstate toto je ako keby kritická pozícia toho variantu. On samozrejme toho pešiaka na D5 chce dobrať a ešte teda bielý ho bráni, strelec na C4, strelec na G4, napadol dámu, strelec na E2, vymení, vezme dámu, šach dáma na E7 a tu sa zrejme dámy vymenia a čierny napokon dobrie aj toho pešiaka na D5 a partia bude veľmi blízko k takým remizovým tendenciám. Ale čo je tu vlastne na tom Kasparovom gambite zaujímavé, je vlastne taká malička pasca, ktorú on tu mal aj nachystanú, ale do ktorej Karpov neskočil. V prípade, že by zobral toho pešiaka na D5 nie C-čkom, ale E-čkom, tak by to mohlo nasledovať nasledovne EXD5, EXD5,
A teraz, keby to pokračovalo ďalej, že to vezme jazdcom, čo všetko vyzerajú ako prirodzené ťahy, jazdec na D5, dáma D5 a povedal by si, že OK, však vlastne vymenia sa dámy a tomu bielemu zostane pešiak navyše. No tak teraz tu má vlastne ten Kasparov nachystanú takúto léčku alebo pascu. Strelec na B4 dáva šach, teda pozor, vývin, strelec na B2. Teraz prichádza ďalší šach, dáma na E7, opäť šach. Strelec na E2, strelec na G4, teraz je ozí dokonca až mat s dámou a so strelcom. F3, zabraňuje tomu, no a teraz prichádza ale ten dvihák, veža na D8 a tým pádom bielý stráca vlastne figuru a čierny ešte pokračuje ďalej v útoku. Takže toto je taká dosť nepríjemná záležitosť a naozaj v zápase o titul majstra sveta, keď sa toto vyskytlo, tak to mohlo toho Karpova trošku ako keby postaviť zo stoličky. Každopádne zaujímavá idea, možno aj vám sa podarí v partii uplatniť alebo na takúto túto Kasparovú fintu nachytať supera. Pokiaľ sa vám teda toto video páčilo a tento diel páčil, budeme rád za váš like, dislike, odber alebo komentár. No a samozrejme teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky.